Dobrý večer. Tak nechcel by som sa nejako výrazne vrácať k zápasu. Skôr by som sa teda orientoval na to, čo nás ešte čaká, čo nás ešte nemine. A to je ten ďalší zápas. Tam sme vložili všetky priority a jasné, že sme sklamaní a že určite sme nespokojní z tohto zápasu, ako dopadol. Ale momentálne, ako hovorím, že všetku tú nejakú energiu sa posnažíme vložiť na útorok a pokúsime sa spraviť ďalšie nejaké prekvapenie. Dobrý večer. Tak my sme mali ten komfort, že tých hráčov máme trošku viacej ako Vion a preto sme si mohli dovoliť zarotovať zostavou a dostali šancu aj mladí chlapci. Niektorí prvýkrát boli na ihrisku. Bol myslím, že aj premiérový gól, takže tešíme sa z toho a ten zápas sa nám otvoril a po šťastnom gole sme viedli a samozrejme hralo sa nám ľahšie a potom na konci zápasu, keď už v podstate bol zápas rozhodnutý, títo chlapci naskočili a som rád, lebo odviedli dobrú prácu v B-mústve či v 19-ke, no a tak dostali šancu si zahrať a sú vďační, takže asi toľko. Kurmin, tak v prvom rade gratulácia. Šiestým šošonom v histórii slovenskej ligy si sa stal s korunkou kráľov strelcov. Ako to vnímaš? Ja som to hovoril tiež všetkým, že to nie je len moje goly a to sú goly celého mužstva, že tie 19 golov, čo som dal, to nie je len moja zasluha a celého mužstva. Predsa len asi pred zápasom bola hlavne motivácia pomôcť Kurminovi teda ku tej korunke? Myslím si, že trochu hej, ale že keď sme hrali, že sme mali to isté mesto štvrté, tak len to mohli sme uhrať v tomto zápase a som cítil to, že všetci chalani mi pomáhali v tomto. Paradoxne ti teda pomáhali naši chalani, ale pomohol ti super brankár, asi najkurióznejší gól kariéry? Pamätám, že tam som už taký jeden v Polsku, ale tak čo, gól je gól a lopta je v seči, tak čo, ten gól ma ešte ťahol dopredu, že ten gól už padol na začiatku do zápasu a som už išiel za tým gólom a som chcel dať aj ďalšie. Presne to som chcel povedať, že síce niekto hovorí o šťastie, ale to je presne ten kumš toho útočníka, že si po tej góli dneska doslova išiel. Presne tak. Každý gól, to som môže povedať, že to je šťastie, ale podľa mňa šťastie nie je na ihrisku a to, že sa odrazí lopta, tak aj tam musíš byť. Aj ten druhý gol v podstate ťa Kiwi vysunul obranou hlavičkou, ale tam si zase zachoval chladnú hlavu a takého snajperského ducha. Áno, to už som videl, že ten posledný moment, že brankár už čakal na prihrávku a som dal to na tú prvú tyč. Aj si to riešil možno cez polčas, pozeral si sa na to, či hrá Ramirez a koľko golov prípadne strelil? Chalani hovorili niečo všetky, ale prosím som, že aby nepovedali mi to, lebo lepšie ísť je na druhý polčas a nevedať, koľko dal golov a ísť a pozrieť na seba a dať čo najviac. Lewandowski už má prezivku Lewangolsky, teda my máme Kurmin Golského. Asi výborná pre teba, možno sezóna, ktorá ešte nekončí. Do Lewandowského to myslím si, že ešte daleko, bo jednak dneska dal 41. gol a ja som dal 19, tak to je trošku rozdiel, myslím. Ale ďakujem. V útorok nás teda čaká, musíme preladiť teda, či chceme alebo nechceme a čakajú nás teda, verme, že dva zápasy. Bude to sereť, tak asi sa čo najlepšie rýchlo skoncentrovať, zregenerovať? Áno, už dneska musíme sa zregenerovať a od zajtra už myslíš na ten zápas v útorok a chceme vyhrať to obidva zápasy.